výtvarné práce s tématikou dopravy budúcnosti, ktoré predstavili dúbravské deti na výstave v galérii Vila Rustika, sa koncom minulého týždňa stali pozvánkou do dopravného podniku mesta Bratislavy, konkrétne do vozovne v Jurajovom dvore. Tu na deti zo základnej školy Nejedlého a materských škôl Ožvoldíkova, Cabanova a Švantnerova čakali sprievodcovia, na slovo vzatí odborníci, ktorí deťom vysvetlili všetko, čo sa vo vozovni nachádza. Deti mohli vidieť, ako sa opravujú autobusy, či ako prebieha príprava všetkých dopravných prostriedkov, ktoré po našom meste dennodenne najazdia tisíce kilometrov. Ako vznikla komunikácia medzi mestskou časťou Bratislava Dúbravka a vami, dopravným podnikom Bratislavy? V podstate bolo to veľmi prozaické. My sme vlastne našli v agentúre správu o tom, že miestny úrad vyhlásil takú súťaž pre detičky ohľadom budúcnosti dopravného podniku, ako by mali vyzerať dopravné prostriedky a tak ďalej. Nás to oslovilo, v tom zmysle sme sa chceli spýtať, že teda akým spôsobom by sme vedeli oceniť tých najlepších, tie tvorby tých najlepších a tak ďalej. Čiže oslovili sme miestny úrad Dúbravka a oni nám povedali, že možno by bolo celkom zaujímavé spraviť exkurziu k nám do vozovne, čo sme teda samozrejme súhlasili, lebo sa nám zdá, že to je veľmi dobrý nápad a myslím, že sa to aj potvrdilo. Väčšinu týchto exkurzií robíme tak, ako bolo povedané, počas dňa otvorených dverí, čiže vlastne počas dňa otvorených dverí je to otvorené a ľudia tu môžu prísť, a nie len teda školy, ale aj široká verejnosť. Takéto exkurzie zatiaľ robíme občas, hej, ale pravdepodobne uvažujeme nad tým do budúcnosti, že by sme mohli robiť pre aj iné školy ako Dúbravské a v podstate pre všetky bratislavské školy takéto niečo. Myslím si, že sa to osvedčilo. Pán riaditeľ, čo všetko mohli naše deti vidieť u vás v dopravnom podniku? No, snažili sme sa im ukázať celý náš areál, ktorý tu máme, pretože je dostatočne veľký. Prešli sme si vlastne také kolečko štandardné, kde sme im cestou ukázali, kde stoja autobusy, ktoré sú pripravené na výjazd vonku, kde stoja autobusy, ktoré sú pokazené. Ukázali sme im aj jednu dielňu, kde sa tie autobusy opravujú. Ukázali sme im čerpačku plynu, čerpačku nafty a umývárky a všetko, čo ich vlastne zaujímalo, takže okrem iného sme im ukázali aj pneuservis, aby videli tie kolesá všetky a pneumatiky a odpovedali sme im na všetky otázky, čo mali. Na čo sa pýtali deti? No, pýtali sa na to, prečo ten autobus je tu a aké autobusy tu máme, akých máme výrobcov, prečo tam je plyn a ako sa tankuje plyn, to ich dosť veľmi zaujímalo. Potom, čo musí vedieť ten opravár, ktorého videli, že opravuje a že či je to ťažká práca vodiča, tak sme sa im to snažili nejako takou normálnou formou vysvetliť, že čo to všetko obnáša. Máte častejšie takéto exkurzie? Konkrétne takáto je rarita, takéto malé decka sme tu ešte nemali, takže preto sme urobili aj všetky tie bezpečnostné opatrenia, čo sme tu mali, lebo sme nevedeli, čo môžeme očakávať, ale boli zlatí a veľmi disciplinovaní. Takže prebehlo to úplne v poriadku. Raz ročne robíme aj tzv. Deň otvorených dverí a vlastne vtedy majú možnosť aj široká verejnosť a väčšina, je tu aj strašne veľa detí, sú tu aj pre nich rôzne akcie, ja som si dovolil ich tu aj pozvať, že keď tu bude, aby sa prišli sem pozrieť, že toho uvidia oveľa viacej, aj to počasie je podstatne lepšie. Takže vlastne my sa zameriavame hlavne na ten deň otvorených dverí, kedy sa snažíme ukázať všetko. Pán zastupca, aký ste mali dojem z exkurzie našich detí do dopravného podniku? Dojem z exkurzie som mal veľmi dobrý, bol som milo prekvapený, aj deti veľmi vnímali vlastne celú tú exkurziu, celú tú prehliadku toho Jurajovho dvoru. Videli sme rôzne zaujímavé veci, ktoré určite bežný človek nevidí. Boli tam opravovne, v podstate deti a autobusy stávajú, čo sa stane za autobusom, ktorý bol nejakým spôsobom poškodený a podobné zaujímavosti. Ako vznikla táto myšlienka, že vôbec naše dubravské deti mohli ísť na takúto zaujímavú exkurziu? Naše deti mali veľmi príjemnú takú zaujímavú aktivitu, mali s témou doprava budúcnosti. Dopravný podnik si to všimol a teda nás kontaktoval, či by sme mali záujem pre tieto deti zorganizovať takúto akciu, respektíve takúto exkurziu do toho dopravného podniku, čo veľmi milo vítame, lebo nebolo to len zaujímavé a vlastne pre tie deti také uvoľnenie z tých škôlkarských povinností, ale bola to aj vlastne ozaj také náučné a bolo tam aj vysvetlené, ako sa správať autobuse, ako tam sedieť, aby sa predišlo nejakému prípadnému nebezpečenstvu. Vy ste boli v jednom z tých autobusov, deti ma prejavovali záujem, pýtali sa?
Áno, ja som priamo s deťmi cestoval v jednom autobuse a deti ozaj boli veľmi, veľmi vnímavé, veľmi ich to zaujímalo a čo bolo dôležité, aj si niečo odtiaľ vzali. Deti boli veľmi vnímavé a čo bolo veľmi, veľmi dôležité, aj si vzali z toho nejaké ponaučenie a určite ich tam, čo si spomínam, to je naš sprievodca, ako by mali sedieť, ako by mali sedieť, keď autobus zabrzdí, čo sa držať. Takže ozaj bolo to aj také náučné. Myslíte, že po tejto skúsenosti ešte budete komunikovať s dopravným podnikom, aby aj ostatné deti mali takúto príležitosť? Tak ja pevne verím, že určite s dopravným podnikom aj sme sa v podstate bavili, že budeme môcť ďalej komunikovať a hľadať teda nejaké ďalšie exkurzie aj pre naše ďalšie školy a škôlky. A ešte navyše určite by sme chceli rozbehnúť v podstate aj takú iniciatívu, že by sme začali aj s múzeami a s rôznymi kultúrnymi domami, ktoré máme v Bratislave, aby tie naše deti tiež si spravili nejakým spôsobom súťaž a potom aby boli ohodnotené takouto exkurziou. Je to ozaj veľmi, veľmi poučné pre tie deti a takýmto záujemným spôsobom si myslím, že to má nejaký prínos aj pre nej.